aj keď do otvorenia letnej sezóny na Čačianskom kúpalisku zostáva ešte niekoľko týždňov, v areáli sa už usilovne pracuje. Potešujúcou správou je, že vedenie mesta chystá na letnú sezónu niekoľko noviniek, ktoré výraznou mierou rozšíria možnosť aktívne tráviť čas v tomto priestore. Tento areál chceme vylepšovať a pripraviť sa na sezónu letnú 2018 ešte lepšie, aby aj deti, ktoré nás navštívia, aby tu mohli mať aj nejakú zábavu. Takže pripravujeme nové detské ihrisko v tomto areáli. Pre silných chlapov, vyšportovaných, na ktorých sa hlavne dámy budú chcieť pozrieť, tak tu pripravujeme workoutové ihrisko. Ale samozrejme takou atrakciou tu budú aj naše sochy, ktoré každý rok robíme na rezbárskom sympóziu. To znamená, budú tu osadené, kde si deti, rodičia, návštevníci budú môcť robiť tzv. Selfiečka a samozrejme privítame aj ďalšie nápady, aby sme tento areál skrášlili. Na svoje si prídu aj priaznivci stolného tenisu a areál bude doplnený aj o pingpongový stôl. Čo je dôležité, peňaženka návštevníkov tieto značné investície nepocíti. Nebudeme zvyšovať vstupné, vstupné ostáva na úrovni minulého roka a ja pevne verím, že nielen vstupné pritiahne návštevníkov, ale aj pekné počasie a všetci Čačania, aj návštevníci samozrejme z celého okresu sa budú môcť nielen píšiť, ale aj oddychnúť si v tomto úžasnom areále. Čiže teším sa na sezónu 2018. Areál kúpaliska bol slávnostne otvorený v lete 2017. Po 30 rokoch sa tak splnil sen nielen Čačanov, ale aj celých Kysúc. A čísla hovoria za všetko. Bolo to vyše 20 000 návštevníkov, nielen z mesta Čaca, ale aj z celého okresu. Pevne veríme, že letná sezóna 2018 bude úspešná a cestu na kúpalisko si nájdu tisíce návštevníkov.